Dobrý deň, tu krasateľka. V deň vašich menín ste sa prosím vás kde vybrali? Kde to ideme? Do Juraňovej doliny. Áno. Normálne som si to zapamätala. Lebo ja vždy chodím len za môjim mužom, hej? Hej? Takže dneska ideme za vašim mužom? Áno, áno. Ale nie, pozri sa, druhá Anička je vpredu aj s Helenkou. Tie nás teraz asi vedú, asi vedia, kam ideme. Ale ideme sa tak trošku prejsť a potom sa pôjdeme do okúpkať, aký krásny areál tu je. Takže pekný deň strávime. No, tak môj meninový. Kamarát. Nazdar. Rozprával som sa s vašou jednou členkou, že má meniny dneska. Áno, dneska je Jarný. Dneska bude To bola Žúrka. Anička a Veľka. Hej. Však začneme túrou, budeme pokračovať nejakým čvachtaním. Pot a prach cesty zmijeme zo seba v kúpalisku, alebo termálnom, alebo v akvaparku. Takže dneska Oravice, no. Samozrejme aj s meninovými oslavenkyňami a sme boli kúpiť štrúdl. Bude štrúdl na večer. Napečený. Panny zabezpečili štrúdl, ešte bol horúci, keď som bol po ním. Mi sliny tečú, tak som rýchlo, tak neoficiálne tým mandám zavinšoval, aby sa mi ušlo, aby na mňa mysleli. Vážený, dneska bude nádherný deň. Sľubujem. Preto sme vás nevideli ráno na rozcvičke, ani v potoku. Presne preto, presne preto. Ja, že ste sa pohádali vy dvaja. Ale ako to... No. Ale ja som potom stíhala. Niečo také. Tiež tam je nejaká termálna voda. A ja by Dobrý deň. Tu krasateľka. Prosím vás, koľko tých oviec máte? Povedzte vy prvý. Tak aby som to odhadoval, tak 135. No, ešte takto nechytro hádá, ale pridanie gestu. Dobre, ďakujem. No, kolo ich je. No, kolo ich je. 420. 150. Pán sa trafil, 422. Rúdko, ty kde chodíš? No gratulujem. Oko vidí. Pozri sa, zober si 10 oviec. Počítaj si tu z kraja 10 oviec. Raz, 2, 3, 4, 10 kolo je. No. Videla si tú rozprávku? No tak tá nosila taký lopušik na hlave. Lindaj, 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 daj, lindaj, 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 daj. No, môžeš, no. Dobre. Miško, a ty koho čakáš? Ani sa nesúdia, Rudko pôjde prvý a pôjdem posledný. Keď volá kto bude cítiť niečo, že si neveria, alebo čo, tak zarevie, aby sa zbytočne niečo nepremáhal, pomôžeme, ale myslím si, že až také úseky tu nebudú. Takže keby niečo máme aj lano, poviažeme sa a pôjdeme v pohode. Takže prajem vám príjemný zážitok z Juraňovej doliny, ktorú bezpečne prejdeme, takže môžeme sa tam vyšinúť pomalinky. Drahoč bude robiť spojku. Ja som nezachytil ten začiatok. Kde sme to teraz? Ústie Juraňovej doliny. Tak, to som potreboval. Je na drahočka, na krásy, Aj si to bude vidieť na pol. Aj teraz je to ešte lepšie vidno. A povedz, aký on je vačkovný. Super, aký to je.
je nádhera, to je niečo. Čo to asi zatiaľ? Aká tutovanie si videla? Nie, to tam si sami pozrieť hore. Tu aj vidieť, ale to má 2 metre. Svoje smadné pery. Whirlpool, značka Tatra. Ja to odstartujem, hej? Ako to je? Už mi tie partie nefilmujú už Martina. Ten, čo kričí, to je posledný. To je ten medvied, jo? No, to je ten medveď. Ja nebojím, okolí na trasu. Čože ona musí ťa Ďakujem, páči sa. Dobre, dovidenia. Pekný výlet. No Helenka, pás ich. Pás. No, hoj. Hoj, kozičky moje. Hoj. Kozičky sú tam vzadu. Kto sa v tom má vyznať? Koza, baran. No. Himbaj, himbaj. Poďte, všetko. A táto ide. Ja ti odobňam. Ale to je potom zase. Škumne pláva. To sú prúdy? Není to uvoľnenie? Ja páli, ja že studená. Dobrý deň, ako sa máte? No povedz mi dobre. Ako sa máme? Dobre. A dobre je ako dobre? Celý deň vo vode. Takto. Však bude rozmočený. Ukáž ruku?
Počkaj, utreme. Teraz. No teda. A prúdiky zmizli. Kde máš bublíky? Baby. Uvoľňujú plyny. Ako je to hlboko? Zase spadnem? Zase spadnem? Sú schodíky, jeden a tu takové lody.